Prvý slovenský pouličný klavír si od utorka žije svojim vlastným životom. Ten mu vdychujú ruky nespočetného množstva ľudí, ktorí neodolajú nutkaniu sadnúť si pred jeho pestrofarebné klávesy. Hudba naozaj oslovuje všetky vekové kategórie. 82-ročná pani Marta si prišla tento klavír vyskúšať potom, ako sa o ňom dozvedela v našom vysielaní. Ja som televízor videla, keď jedna pani tam hrala. Hovorím, idem sa to ziskovať, že kde je to. A potom mi povedali, že tuto. Farebné klávesy majú symbolizovať rôznorodosť a pestrofarebnosť nášho sveta. Pletú však hudobníkov zvyknutých na odstupňovanie tónov medzi bielými a čiernymi klávesami klavíra. Strašne ma to milí, tieto farby tu na to. Strašne, lebo to, vidíte, už neviem ani... Musím hľadať tie tóny. Napriek tomu sa nádvorím starej radnice ozývajú zväčša šikovne zvládnuté melódie. Ľudia sa zastavujú, pokojne čakajú, kým jeden dohrá, zatlieskajú a potom vyskúša svoje schopnosti niekto ďalší. Úsmevy sú pri tomto klavíri takmer neustálým javom. Pouličný klavír nie je unikátom len na Slovensku. Prvýkrát v živote sa s ním stretla aj táto skupina talianskych turistov. Tento mladík na ňom zahral dokonca aj vlastnú skladbu. Je to krásna myšlienka, že človek sa môže zastaviť na prechádzke a zahrať si na klavíri. Niečo podobné som tu zažil prvý.